Takže sa mi vyplo video neviem, omylom sa mi vyplo. Tu mám Roxory, už mám tu aj hlinu a je tu aj kamarát. A on to práve ešte z motiku príde a túto hlinu berie a dávajú tu, hej. Takže... Nie, tam. Hej, takže ideme ďalej robiť toto tu, hej, a vidíme sa, keď to bude docela vysoké. Takže máme progresív, ale toto už máme dosť urobené. Kamarát tu ide zlobne. No dobre, ty tu nedávaj tvoje výkony, ty vole, z tretej anglickej ligy a viem skadiela, ale hýbaj robiť toto tu. Toto už mám docela dobre urobené. Tie Roxory sú už malé, lebo ja som ich dala, oni boli zase také tu vysoké. Veľké, jak moje auto. Tuto mám takto sieno, ja teraz idem dávať tú hlinu, len už mám málo a kamarát tam už dal hlinu, takže ideme na to. Takže máme už ďalšiu stenu hotovú, už sme toho dali docela veľa. Vedro už prázdne. Dneska ešte pôjdeme robiť docela dosť. A teraz ideme si zahrať ako futbal a za chvíľu začneme robiť. Takže ľudia sa nám stmielo a urobili sme toho toľko tu, takže je to docela veľa a keď sa vám video páčilo, tak dajte like a vidíme sa zajtra. Čaute.